Tak, dobrý deň. Ja vás vítam v dnešných výkladoch kariet. Dnešná téma je od jednej z vás, ďakujem veľmi pekne mojej diváčke, ktorá sa rozhodla navrhnúť túto tému. Týka sa spriaznenej duše. Kto je vašou spriaznenou dušou? Za akých okolností sa spoznáte? Áno, ideme sa na to pozrieť bližšie. Je to typ výkladu, ktorý som, myslím, ešte nerobila, alebo možno som točila niečo ohľadne spriaznenej duše, ale toto je niečo špeciálne, tak verím tomu, že vám dokážem dnes priniesť odpovede ohľadne tej vašej spriaznenej duše a možno sa dozviete viac o človeku, na ktorého celý život čakáte. Tak, ako vždy, tu máme tri balíčky kariet. Máme tu vlastne tri kvopky, vždycky tu mám k tomu kartu a mám tu balíček. Určite sa rozhodujte intuitívne, tu neplatia žiadne pravidlá, podľa čoho sa máte rozhodovať. Ja osobne sa rozhodujem tam tak, že kam ma to ťahá najviac v ten moment, čo sú možno fakt prvé 2 sekundy, kedy otvorím video, tak to je ono. Áno, proste. Lebo čím viacej nad tým premyšľame, tak potom sa už zamotáme do toho, že či je to naozaj tak a tak ďalej. A už potom akoby ideme do toho veľmi rozumom, tak určite odporúčam ísť tam, kde vás to ťahá najviac a hneď v ten prvý moment. Áno, sa hovorí, že ten prvý pocit je správny pocit, tak možno toto je také vodítko pre vás, že ako si vyberať balíček. Toto je balíček číslo 1, taká strieborná fľaštička. Toto je balíček číslo 2, rúžová fľaštička a toto je balíček číslo 3, zlatá fľaštička. Tak, určite sa na vás teším pri vašom balíčku, takže uvidíme sa čoskoro. Dobrý deň, vítajte všetci a všetky, ktorí ste si vybrali túto šedostriebornú fľaštičku a ideme sa pozrieť na to, čo vás dnes čaká a neminie. To znamená, že poďme sa porozprávať o vašej spriaznenej duši. Áno, kto je to a za akých okolností sa spoznáte, prípadne kedy, ale chcem nechať ten výklad taký trošku otvorený, lebo samozrejme sama neviem, kam ma to povedie. Ono je to trošičku vždycky také nepredvídateľné pri tom tarote. Takže ideme sa jednoducho zamerať na tú vašu spriaznenú dušu. Samozrejme, som rada, že sme sa tu dnes stretli. Určite budem rada, ak mi dáte odber, ak sa tak ešte nestalo. A chcem vám teda povedať, že tento výklad kariet je kolektívny, čiže týka sa viacerých ľudí, nie je to iba váš súkromný výklad. Súkromné výklady niekedy môžu byť rovnaké ako kolektívny výklad, ale súkromné výklady kariet sa môžu aj líšiť od kolektívnych výkladov kariet. Čiže je to individuálne, lebo ten súkromný výklad kariet máte iba o sebe a pre vás. Takže samozrejme, v prípade, ak máte záujem, ja som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Môžete ma kontaktovať, určite budem rada. Všetko mám uvedené pod týmto videom, všetky kontakty na mňa, čiže je to super jednoduché. A ideme teraz na to, ideme sa pozrieť na to, čo sa vieme dozvedieť o vašej spriaznenej duši. Takže máme tu kartu hviezda, 5 mečov, eso palíc, voz. Máme tu 3 palice, dobré. Tak, ja si tu ako vždy vytiahnem 3 rady kariet, koleso osudu a pokúsim sa zodpovedať otázky, ktoré sú dôležité. To znamená, že v prvom rade, kto je tento človek, za akých okolností sa spoznáte, prípadne kedy. Áno? Uvidím sama, čo vám budem vedieť povedať. Máme tu 10 mečov a ešte jednu kartu skúsim. Máme tu kráľovnú mečov, tak. Dobre, máme tu 3 meče. Máme tu mák. Máme tu mesiac. Máme tu panovníčka. Máme tu 4 poháre. Máme tu 2 meče. OK, takže poďme sa na to pozrieť. Takže poďme sa porozprávať o človeku, ktorý je vašou spriaznenou dušou, ktorý sa mi tu ukázal v tomto výklade. Poďme si o ňom povedať viacej. Či je to muž alebo žena, samozrejme.
Ak ste žena sledujúca toto video, ideme sa rozprávať o mužovi. Ak ste muž, ideme sa rozprávať o žene. Pohlavie si prosím prispôsobte a ideme na to. Rovnako ako ja si stále prispôsobujem kameru a neposlúcha a neposlúcha. Áno, takže ešte prosím chvíľku strpenia. Dobre, máme tu kartu hviezdy a tak začíname váš výklad. Karta hviezdy, karte hviezda vládne planéta Urán, to znamená, že karta hviezdy patrí vodnárovi. Čiže mohli by sme to brať aj doslova, že vaša spriaznená duša bude v znamení vodnára alebo je v znamení vodnára, môže, nemusí. Ešte tu vidím raka. To sú také indície, ktoré sa môžu ukázať ako pravdivé, ale samozrejme nemusia. Nemusíme sa upínať na znamenia, ale niekedy viem, že sa vám to páči, keď poviem nejaké znamenie z verokruhu, tak to je to, čo tu vidím. Takto vám poviem. Človek, ktorý je vašou spriaznenou dušou, je niekto, kto podľa mňa už ani neverí, že by mohol niekedy spriaznenú dušu stretnúť. Je to človek, ktorý bol v minulosti veľakrát porazený a veľa vecí tomuto človeku akoby nevyšlo v minulosti podľa plánov, alebo ja tu vidím veľa trápenia a veľa v podstate porážok. Áno, to je presne to, že toto je typ človeka, ktorý síce našťastie nikdy nestratil vieru, že sa veci môžu zlepšiť, ale myslím si, že väčšinu svojho života mu boli z nejakého dôvodu bohužiaľ kladené polená pod nohu. Áno. Ale toho urobilo ešte silnejším, pretože tento človek sa nebojí začínať stále odznova a stále dookola, kým svoju horu zdolá. Áno. Čiže vidím v tom obrovskú silu, aj tomu dáva karta tej hviezdy, obrovskú silu a obrovskú odvahu srdca. A teraz, pozor na to, lebo ja síce hovorím o človeku, ktorý je vašou spriaznenou dušou, ale my vieme, že práve tie spriaznené duše sú našim najväčším zrkadlom. Takže tieto kvality, o ktorých ja práve teraz hovorím, máte v sebe aj vy sama, alebo vy sám. Vidím tu obrovské zameranie a nádej na budúcnosť. Čiže to mi hovorí o tom, že vašou spriaznenou dušou je človek, ktorý to nikdy nevzdal a ktorý v podstate má takú akoby životnú filozofiu pohyňať sa stále dopredu. Áno, aj napriek tomu, že veľakrát bol na dne, lebo to je to, čo sa tu opakuje, tá téma toho dna, že veľakrát tento človek bol porazený alebo ocitol sa v situácii, ktorá je bezvýchodisková, tak veľakrát vlastne zase vstal, pohyňal sa dopredu a veril, že tentokrát to vyjde. Kebyže mám pomenovať nejaké fyzické atribúty, on by mohol vyzerať nejak takto. Sú tam hnedé vlasy, hnedé oči. To je to, čo vidím, ale opäť, bude to individuálne, ale ten človek môže mať trošičku také vlasy aj pod uši, alebo proste toto je jeho výzor. Áno. A rozhodne je to človek, ktorý má v sebe veľa vnútornej sily a veľa odvahy začínať odznova. A to je to, čo máte v sebe aj vy. Teraz. Tie okolnosti zoznámenia. A teraz, ja by som chcela povedať, že nebudem tu ťahať zvlášť karty, či toho človeka už poznáte, alebo nie. Ja to nechám takto otvorené. Niekto ho už pozná, niekto možno nie. Dalo by sa to vyložiť ďalšími kartami, ale ja sa spoľahnem na vás, že intuitívne budete vedieť, či niekoho takého už poznáte alebo nie, ale rozhodne toto je človek, ktorý je vašou spriaznenou dušou. Máme tu koleso osudu. Koleso osudu je karta, ktorá znamená to, že to zoznámenie bude osudové. A ja vždycky, keď sa napríklad aj mne niečo takéto v živote stane, tak ja to vnímam, že zauradovala vyššia moc. Áno. Proste, že inak sa nedalo a nemohlo to inak byť iba takto, bez ohľadu na to, čo by som ja robila, či by som sa tomu bránila a tak ďalej. Čiže vedzte, že to zoznámenie bude osudové, to znamená, že nemusíme ani špecifikovať, že či to bude na nejakej party alebo tak, lebo to je úplne jedno. Áno, to môže byť čokoľvek. Môže to byť cez internet, môže to byť
Môže to byť doslova, že ten človek vám príde do života najskôr tak, že vám s niečím pomôže a ono sa to potom skrátka pretransformuje do toho vzťahu alebo do toho, že ten človek naozaj to zacítite tak, že je vašou spriaznenou dušou. Ale to koleso osudu hovorí o tom, že a kto vie, možno to tak je aj s každou spriaznenou dušou, že to sú osudové záležitosti, ktoré nemáme pod kontrolou. Čiže preto veľakrát ja dostávam od klientok otázku, že čo oni musia urobiť preto, aby sa zoznámili s niekým a tak ďalej. A toto je presne ten typ otázky, ktorou sa nemusíte trápiť, lebo toto je dané. Áno, toto sa stane. Možno pre niektorých z vás sa to už stalo. Tu máme vlastne potvrdenie tej spriaznenej duše. A proste, keď sa to stane, alebo pre niekoho už sa to stalo, tak viete to tak, že je to ten pravý, ja som teraz počula ten pravý, alebo proste, že je ten človek vašou spriaznenou dušou preto, lebo to cítite. Áno, to je taký ten pocit, ktorý sa ťažko opisuje, že? Ťažko sa hovorí o tých pocitoch tak, aby sme to pochopili, lebo pocity sa ťažko pochopia rozumom. Ale keďže vlastne ja vám to tu vysvetľujem, tak proste to je taký ten pocit takej okamžitej blízkosti s niekým. A to je presne to, čo tu vidím. A to je to, čo je absolútne nenahraditeľné. A to je presne to, čo sa žiadnym spôsobom nedá akoby ofalšovať. Proste to je presne to, že keď vieš, tak vieš. A to je presne ten pocit, ktorý budete mať pri zoznámení s ním. Že to skrátka viete. No, pokiaľ ide o to časové hľadisko, tak ja si ešte doložím. Dobre, berme to tak, že ešte len sa akoby zoznámite, ale naozaj je šanca, že niektorí z vás už ho poznajú. To bude individuálne, ale toto nebude ani trvať dlho. Ja tu vidím vlastne 4. 5. mesiac odteraz vstupovať človeka, ktorého by sme mohli nazvať vašou spriaznenou dušou do vášho života. Áno. Odporúčam vám naštudovať si, čo znamená karta číslo 3 v tarote, to je karta panovníčky, lebo to je energia, ktorú by ste mala vyžarovať a vy ju budete vyžarovať, keď ten človek vstúpi do vášho života. Lebo aj tá spriaznená duša vstupuje do vášho života v určitý moment. Moja skúsenosť je taká, keď je ten človek pripravený, čiže keď budete pripravená a pevne ukotvená sama v sebe, tak môže do vášho života vstúpiť človek, ktorý vám ten život celý obráti na ruby v dobrom slova zmysle. Tak, to je váš výklad. Srdečne vám gratulujem, naozaj veľmi pekné. Prajem vám všetko dobré. Prajem vám, aby sa vám darilo, aby ste našla samu seba. To je zase to, čo som počula. Máme túto panovničku, čiže je to o vás. Je to o vás. Aj tento výklad bol v skutočnosti o vás. A určite teda budem rada, ak mi dáte napríklad aj nejaké námety na ďalšie videá, alebo čo by vás zaujímalo, aby sme si tu rozoberali, lebo toto je váš videokanál a ja naozaj je mi potešením prispôsobovať sa vašim požiadavkám. Tak, prajem vám všetko dobré, v prípade záujmu môžete ma sledovať aj na Instagrame, tam pridávam toho viac, aj možno zo súkromia, alebo proste trošku aj iné veci. Takže určite ma nájdete aj tam. A teda budem sa na vás tešiť čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň. Vítajte v dnešnom výklade kariet, môj balíček číslo 2. Som veľmi, veľmi, veľmi rada, že sme sa tu dnes stretli a ideme sa teda pozrieť na to, čo sa dozvieme. Táto téma je veľmi hutná, hustá. Ja by som naozaj, viem si predstaviť, urobiť dvojhodinové video len na túto tému. Ale ideme sa pozrieť, čo sa dozvieme o vašej spriaznenej duši. Idem sa zamerať na to, kto je tento človek, za akých okolností sa spoznáte, prípadne kedy. Áno?
uvidím, čo sa dozvieme. Takže ideme na to. Iba upozorním, že toto je kolektívny výklad kariet. Môže a nemusí sa zhodovať s vašou súkromnou situáciou. Súkromné výklady kariet sú iba o vás. Áno, to znamená, že v prípade, ak máte záujem, tak môžete ma kontaktovať na objednávkový formulár, ktorý je uvedený pod týmto videom, alebo mi napísať na naplnenyvzťah@gmail.com. Viem vám urobiť výklad kariet na mieru, je to súkromný výklad kariet, je to úplne jednoduché si odo mňa objednať. Pracujem väčšinou formou troch otázok, ale prípadne kto chce, vieme sa spojiť aj akoby naživo. Hodinovú tarotovú konzultáciu ponúkam od tohto roka už tiež, takže to je všetko možné a ideme si vyložiť všetko o vašej spriaznenej duši, čo som schopná vidieť. Takže máme tu 10 mincí, máme tu veľkňažku, pustovník, 4 poháre, 3 meče, dobré, 3 meče, 3 poháre. Tak. Páža pohárov, kráľ palíc, 9 pohárov, knieža mečov, 9 mincí, a máme tu 8 mincí. Dobre, ok, iba upozorňujem, že idem to vykladať z toho pohľadu, že niektorí z vás môžu už svoju spriaznenú dušu poznať a niektorí nie. Áno, čiže toto je tiež akoby individuálne. Spolieham sa na vás, že viete sa nacítiť v podstate sami do seba a viete identifikovať, že ktorá tá časť sa týka vás. Lebo niektorí z vás už poznajú tohto človeka, o ktorom idem hovoriť, a niektorí nie. Áno, čiže ja som na 100% presvedčená, že keď začnem rozprávať, kto je tento človek, tak budete vedieť, že aha, už ho poznám, alebo nie, toto mi nič nehovorí, toto môže byť niekto nový. No, treba povedať, že toto je človek, ktorý je typ človeka, ktorému ide o vážny vzťah. Áno. Čiže vašou spriaznenou dušou je človek, ktorý je seriózny, veľmi vážneho založenia, presne tak mi pripadá, a je to človek, ktorý už akoby spoznal toho v živote veľa a zároveň je schopný akoby rozpoznať, čo je v živote dôležité. Áno, čiže toto je človek, ktorý má veľké morálne zásady, ale zase, povedzme si na rovinu, nemusel ich mať vždy. Áno? Toto je človek, ktorý tiež musel prejsť veľkou transformáciou samého seba, aby dokázal pochopiť, čo je v živote naozaj dôležité. A teraz, ja si nemyslím, že vy ho spoznáte alebo spoznali ste v čase, keď ešte bola táto transformácia nutná. Ja si myslím, lebo my totiž to začíname tou kartou smrť, čiže ja si myslím, že on v podstate musel niekde počas svojho života zomrieť na to, aby mohol vstať z popola ako Fénix. Čiže môže byť naozaj v znamení škorpióna, ďalej tu vidím býka, môže, nemusí, môže byť aj v znamení váh, ale to iba tak na okraj som povedala, ale dôležité je to, že mne to pripadá tak, že vašou spriaznenou dušou je človek, ktorého ego muselo zomrieť alebo zomrelo niekde počas jeho života. Čiže a samozrejme, keď sa bavíme o spriaznenej duši, tak je tu zrkadlový princíp, čiže toto, ja nehovorím len o ňom, toto je všetko to, čo hovorím aj o vás a platí to o vás. Toto je človek, ktorý je veľkou autoritou. Môže byť človek, ktorý naozaj má v sebe hlboko zakorenené princípy morálky, má v sebe hlboko zakorenené princípy pravdy, pravdivosti, morálky, etiky. A jednoducho, toto je ten dôvod, pre ktorý ho ľudia vlastne rešpektujú v spoločnosti, pre ktorý proste k nemu vzhliadajú. Lebo mať tu veľkňaza a spravodlivosť, to sú
naozaj veľmi, veľmi silné karty a tento človek buď už má takú nejakú vysokú naozaj pozíciu v spoločnosti, alebo ju bude mať. Ale toto je to, kam mierí. A mierí tam preto, lebo urobil veľkú prácu na sebe a proste otvorili sa mu nekonečné možnosti. No, pokiaľ ide o okolnosti zoznámenia, rodina hrá veľký vplyv alebo proste veľkú rolu ohľadne vášho zoznámenia. Čiže pre niektorých z vás to naozaj môže byť o tom, že sa zoznámite vďaka rodine, cez rodinu. Môže to byť rodinný známy, môže to byť proste veľká náhoda, proste môže to byť o tom, alebo to môže byť o tom, že niekto z rodiny toho človeka pozná a vy, aj keď sa s ním nezoznámite priamo, cez nejakého rodinného príslušníka, tak niekto z rodiny ho odniekiaľ pozná alebo počul o ňom alebo niečo také. Čiže toto tu zohráva rolu. Tie okolnosti zoznámenia nemusia byť, ale hneď na začiatku priaznivé. Áno, tu sú tie 4 poháre, 3 meče, 3 poháre, čiže môže tam byť nejaký problém. Nejaký problém so záväzkom. Tento človek v čase vášho zoznámenia môže mať iné záväzky, môže mať aj niekoho iného, ale zároveň vtedy ešte nenastane ten váš vzťah. To môže byť iba tak naozaj, že toho človeka budete poznať, že áno, že je tu niekto taký, ale proste je zadaný, tak nič neriešime. To je presne o tom. Čiže toto nebude, tento človek, ktorý je vašou spriaznenou dušou, nebude to o tom, že on bude hneď pripravený s vami na 100% byť, pretože to bude o tom, že jednoducho môže to byť akoby na začiatku také, že možno vás to ani nenapadne, že raz s ním budete, pretože budete vnímať, že on skrátka je zadaný, hej? Môže to tak byť. Morálka, právo, etika tu zohrávajú veľkú rolu. Čiže bude to nejaký duchovný vedúci, sudca, niekto, kto je nejakou autoritou v niečom, ale akoby autoritou v morálke. Toto tu hrozne ide, ale zároveň je to človek, ktorý musel prejsť tou veľkou zmenou, tou doslova smrťou vo svojom osobnom živote. Čiže je to o tom, že všetko to, čo tento človek káže, má sám zažité. A mohol on niekedy tiež sa topiť v problémoch a v trojuholníkových vzťahoch. Mohol on mať tie problémy, ale zároveň to uchopil dobre. Uchopil to vlastne z toho morálneho dobrého hľadiska a je schopný vlastne teraz vlastne naozaj učiť alebo hovoriť to, čo naozaj žije. Áno? Čiže nie je to nejaký pokrytec alebo zbabelec, ktorý, ako sa u nás na Slovensku hovorí, vodu káže a víno pije, ale je to naozaj človek integrity. Ale musel k tomu dospieť a vlastne smrťou vlastného ega. Tak mi to pripadá. No, pokiaľ ide o tom, či toho človeka už poznáte, alebo proste idem tu skôr vykladať to, že kedy sa spoznáte, mne to pripadá tak, že zase tu máme tie 3 poháre. Fakt si myslím, že veľa z vás toho človeka už pozná. Áno, fakt si to myslím. A v prípade, ak nikoho takého nepoznáte, tak spoznáte ho určite ešte tento rok. Toto video je síce bez časového obmedzenia, ale vydávam ho v júli a naozaj tohto človeka spoznávate ešte tento rok, kedy by on mal vstúpiť do vášho života, kedy by ste sa o ňom mali minimálne dozvedieť, že niekto taký existuje na svete a jednoducho proste ja tu vidím nejaké vysoké postavenie. Čiže vy ste o ňom mohli počuť aj predtým alebo nejakým spôsobom, ale proste ono to na začiatku určite bolo zablokované. Bude to vaše stretnutie osobné, že ste o takom človeku možno len počuli, ale to je dobré. Nechávajte veciam voľný priebeh, lebo pozrite sa, ste vedená
božskou múdrosťou. Áno, čiže verte tomu, že sa všetko deje vo váš prospech. Nesnažte sa vlastne akoby tlačiť na pílu, aj keď možno viete, o kom hovorím, lebo nedopadlo by to dobre. Áno, lebo túto vyslovene vidím, že tá cesta tej vašej spriaznenej duše, čo je vlastne aj vašou osobnou cestou, nie je akoby priamočiara. Áno, že sú tam proste zádrhely, sú tam problémy, ale ja vidím, že ten človek to zvládne a že on to uchopí za ten správny koniec. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 2, za vašu dôveru, za to, že ste sledovali tento výklad kariet, veľmi si to vážim. A samozrejme, som tu pre vás na súkromné výklady kariet, čiže kto má záujem, môžete ma kontaktovať. Ja pracujem väčšinou formou troch otázok, je to forma videovýkladu. A odkaz na objednávkový formulár nájdete priamo pod týmto videom. V prípade, ak chcete, môžete sa mi ozvať a poinformovať sa ohľadne hodinovej individuálnej tarotovej konzultácie so mnou. Pracujem cez Zoom alebo cez WhatsApp. Stihneme zhruba 15 otázok, 15 stihneme v pohode, závisí, ako sú tie otázky rozsiahle, ale tým, že ja vykladám tarotové karty roky, tak ja naozaj viem sa rýchlo zorientovať, viem vám rýchlo povedať, čiže nie je problém, pokojne sa mi ozvite na naplnenyvzťah@gmail.com a môžete sa informovať ohľadne individuálnej tarotovej konzultácie. Tak, ďakujem pekne, prajem pekný deň a uvidíme sa čoskoro. Ahojte. Tak, dobrý deň, vítajte v dnešných výkladoch kariet a ideme sa na to pozrieť. Ideme sa pozrieť na to, čo vám viem povedať o vašej spriaznenej duši. Samozrejme, vašou spriaznenou dušou môže byť niekto, koho poznáte, rovnako to môže byť aj niekto úplne nový. Je to vždycky individuálne a povieme si niečo viacej. Vítam tu všetkých nových, vítam tu svojich verných odberateľov, ďakujem vám srdečne za váš záujem, veľmi si to vážim. Toto je námet, ktorý som dostala od jednej z vás, čiže ak máte nejaké témy, ktoré by vás zaujímali, ktoré by som mohla vykladať, tak sem s nimi pokojne mi napíšte. Ideme na to, ideme sa pozrieť na to, kto je vašou spriaznenou dušou, pokúsim sa vám povedať aj to, za akých okolností sa stretnete alebo zoznámite. A rovnako si povieme aj ďalšie veci. To znamená, že povieme si aj to, kedy sa asi stretnete alebo zoznámite. Len tuto chcem upozorniť, že niektorí z vás už sa môžu naozaj s týmto človekom poznať, že sa už jednoducho poznáte a niektorí nie. Áno, čiže toto nechávam tak otvorené, že keď začnem rozprávať, tak vy budete schopná alebo schopní identifikovať, že či hovorím o niekom novom alebo či hovorím o niekom, koho ešte len spoznáte. Takže 3 mince, 7 mečov, 5 palíc. Máme tu veľkňaza. Dobre, ešte si vyložím ten tretí rad kariet. Čo tu máme? 3 mince. Hviezda. Svet. No. 2 mince. Tento človek je veľký silák. Počítajte s tým. Áno. Možno sa vám na začiatku nebude javiť ako niekto, kto je taký strašne silný a dominantný. Ale teraz to naozaj myslím v tom najlepšom slova zmysle, lebo tento človek, on môže pôsobiť ako niekto, kto je nestabilný, kto rád flirtuje. V podstate on môže trošku pôsobiť ako človek, na ktorého sa možno ani nedá spoľahnúť, ale zdanie niekedy klame, ja by som si dovolila povedať, že zdanie často klame. A toto je presne ten prípad toho vášho človeka, že vo vašom prípade toto je človek, ktorý budí dojem človeka, na ktorého sa nedá spoľahnúť, možno aj človeka, ktorému sa nedá veriť. Ale pozrite sa na to. My tu máme panovničku a panovníka, čiže vy ste pár a pozrite sa na to. 10 pohárov medzi vami. Čiže toto nie len, že je vaša spriaznená duša, toto je váš manžel. Ano? Toto je váš manžel a je to človek, ktorý
je schopný vlastne poháňať ten váš vzťah dopredu a toto je človek, ktorému sa dá veriť na 100%. Čiže gratulujem vám, ale samozrejme, že tento človek je výsledkom vašej práce sama na sebe. Ste tu ako panovníčka, čiže neexistuje žiadna iná žena, ste tá posledná a najdôležitejšia žena, akú máme v tarotových kartách, čiže tá veľká vnútorná práca, ktorú ste boli schopná urobiť sama na sebe, sa vyplatila, lebo áno, panovníčka si zaslúži svojho panovníka, čiže toto je človek, ktorý sa o vás postará. No, to je pekné. Ideme sa pozrieť na okolnosti zoznámenia. Myslím si, že vo vašom prípade tu sa dá hovoriť o tom, že ste pripravená na to, aby on vstúpil do vášho života. Čiže ja mám len dojem, že vy ako panovníčka zoberiete, alebo možno už sa to stalo pre niekoho z vás, život do svojich vlastných rúk. Áno, čiže toto není nejaké, že a tak uvidím, o čo sa vesmír postará, že koho mi už pošle, že budem doma čakať a budem dúfať, že mi niekto zaklope na dvere. Ale vy v tej energii panovníčky naozaj idete akoby si nájsť toho manžela. Hej? A to presvedčenie vaše bude tak silné, že naozaj sa celý vesmír spojí, aby sa vám to podarilo. Ja vám poviem takto. Zoznámite sa tak, že tie okolnosti budú také, že budete akoby si vyberať. Ano? Čiže tam bude nejaká konkurencia, bude tam viac nápadníkov, nebude tam iba ten jeden muž, aj keď samozrejme on je ten posledný. Aj tu máme toho veľkňaza, čiže s ním to napokon vyjde. Ale tie okolnosti zoznámenia budú skrátka také, že vy budete randiť, budete proste, neviem, písať si s tým, pôjdete na rande, potom vás osloví ten nejaký ďalší, proste budete akoby robiť si takú selekciu na najdôležitejšieho človeka vo svojom živote a proste takto vyjde. Áno, takto vyjde, že zrazu tam bude ten jeden a vám to bude jasné, že to je on. Čiže nejako takto proste, že ja tam vidím dosť aktívny prístup z vašej strany, ale zároveň je to taký ten prístup tej panovníčky, ktorá ako by som to povedala, netlačí na pílu a je v tej svojej obrovskej sile, že nikoho neuháňa, áno, proste akoby je veľmi spokojná sama so sebou a so svojím životom a je zvedavá, čo všetko krásne je ešte život prinesie a tam je ten muž. Tak, pekné. Dobre, pozrieme sa na to vlastne, kedy by sa to mohlo udiať, ak sa to už neudialo. Áno, lebo to je presne to, o čom hovorím, že ono sa to už mohlo pre niekoho udiať, prípadne sa to deje v tejto dobe. Toto je to, čo mi vlastne vychádza pre ten váš balíček, že ak aj neviete absolútne, o kom hovorím, tak mne to pripadá, že toto je energia človeka, ktorá prichádza do vášho života práve teraz, alebo je práve za rohom. Jediné, čo naozaj robte, je ako vždy sama so sebou, aby ste si udržali svoju vysokú energiu. Lebo ja vám poviem takto. Keď aj napríklad chceme pritiahnuť nejakého dobrého muža, nejakého napríklad kráľa alebo panovníka, tak samozrejme, že my musíme byť v energii kráľovnej. Áno. Čiže ono sa to nedá ofejkovať, nedá sa tá energia oklamať, lebo tam sa to vždycky ukáže. Čiže jediná starosť je starosť o vás samotnú a robiť si proste, ja som počula teraz, že pohovory s mužmi a proste ten muž sa skrátka ukáže. A bude to niekto, koho ste už spoznali a poznáte, alebo jednoducho je to človek, ktorý je za rohom.
Takže toto by naozaj nemalo dlho trvať, aspoň si to nemyslím podľa tých kariet, ako tu vidím. Máme tu 10 pohárov, čiže nevždy sa podarí nám všetkým, aby sme naozaj aj so svojou spriaznenou dušou strávili zvyšok života, ale práve u vás vidím to, že je tam veľký potenciál na to, aby sa to stalo, pretože proste tu je rodina, dve deti, dom. Čiže to je ten konečný cieľ tohto vzťahu s týmto mužom. Tak, čo viac dodať? To znie krásne. Srdečne vám gratulujem. Je to naozaj pekný výklad, pekné zakončenie dnešných výkladov kariet. Takže určite mi napíšte, či niekoho takého poznáte, či už je vo vašom živote, alebo bude. Som teda veľmi zvedavá a budem rada, ak mi dáte odber, ak ste tak ešte neurobili alebo ma nepoznáte. Ja tu pre vás pravidelne pridávam nové videá, robím tu výklady kariet a určite sa veľmi teším na to, že mi niečo napíšete, lebo čítam si tie komentáre, naozaj sa snažím aj reagovať, aby ste vedeli o tom, že mi na vás záleží. V prípade, ak máte záujem, môžete ma kontaktovať na súkromné výklady kariet. Ja robím formou troch otázok. To znamená, že to je taký ten základný balíček, tri otázky, videovýklad, alebo v prípade, kto by si želal osobnejší prístup, dá sa so mnou spojiť aj cez WhatsApp alebo Zoom na hodinovú tarotovú konzultáciu.